Čaute, je 3:40 ráno, som v Rakúsku, Bad Goisern, také mestečko alebo dedinka, kde sa koná Salzkammergut Trophy. Štartujeme o 5 ráno a ja si tu takto papám raňajky, mám tu chlebík so syrom a so šunkou, takúto dávku kaše s banánom, s nejakým ďalším ovocím a espresso, toto spapám a dúfam, že sa mi bude dať ísť na vecko a budem pripravený ísť na štart. Ešte absolútna tma a vidieť hviezdy, takže idem si to tu užiť. No čaute, takže je za 5:30, idem smerom už na štart. Je celkom dobrá kosa, ale cez deň hlásia až 36, vraj pocitových 38 stupňov, slnečno, takže som si nezobral ani pláštenku, takže dneska bude veľmi horúci deň. Budem si užívať tieto chvíle, keď mi bola vlastne kosa. Ešte je dosť tma, nemám svetlo, neviem, či vôbec vidieť niečo na tej kamere, takže nebudem radšej veľa rozprávať, ale našťastie sú tu také fajné cyklotrasy, tak to nie je až tak nebezpečné. Celkom sa teším. Ešte som zabudol povedať, že mám v pláne ísť tú najdlhšiu trasu, 200 km. Možno ste mali možnosť vidieť aj zostrih takého testu, čo som si robil na toto, lebo nikdy som vlastne takúto dlhú trasu nešiel, tak som si to chcel overiť, že či to vôbec zvládnem, pretože som sa na to prihlásil dosť takým spontánnym spôsobom. To ešte vysvetlím počas pretekania. Idem na štart. Takže to začalo a my už ideme na prvé stúpanie s názvom Hochsmut. Pôjdeme do výšky necelých 1000 metrov a trošku to preverí nohy, bude to prevýšenie nejakých 500 metrov, na začiatok stačí. Tu sa vytvoril trošku lievik, tak sme to takto potiahli vrchom a prejdeme hore s krokom, no čo už. Prvé stúpanie máme za sebou, nohy trochu preverené, aj sme si potlačili bicykel a teraz jazdujeme dole po šotovinke do dedinky Bad Goisern, skadiaľ sme štartovali a stadiaľ pôjdeme na druhú stranu na ďalšie stúpanie. V začiatku som sa cítil naozaj dobre a tak som aj na rovinkách takto na to dupol a šlapol a obiehal pretekárov. Bolo to možno trochu zbytočné, ale išlo sa mi dobre, tak som si to užíval aspoň na začiatku teda.
Takže sme opäť prešli cez Bad Goisern, trošku po okraji, po prvej vodičke a zase stúpame. Teraz pôjdeme do výšky nejakých 1000, niečo cez 1000, tam bude fanzóna a potom trošku zjazdíme po ceste a znova stúpanie do skoro výšky 1400, takže je na čo sa tešiť. Super je, že ľudia pozbudzujú aj takto od skorého rána. Zišli sme do dedinky Rechkogl a stadiaľ to stúpame zas hore do nejakej výšky 1400 na Rachsberg, tak to už je poriadne stúpanie a tam sú fajné strminy, čo ma budú celkom odrovnávať. Sú fajné strminy, vidieť to na chlapíkovi, čo je vedľa mňa a čo vypadá ako Daniel Oss, aj prehnutý strašne. Vôbec sa to nedalo ísť nejak pod nejakých 300 W alebo čo, proste človek musí búšiť do tých pedálov, či sa mu to páči alebo nie. Deň pred pretekom dosť pršalo, tak na niektorých stúpaniach, kde boli klzké kamene, som strácal rovnováhu, ale nejak sa to dalo. No a prišli momenty, keď sa to už ani nedalo. Ideme na nejakú šotolinku a už šlapeme hore na 1400, skadiaľ nás čakajú samozrejme pekné výhľady a dobrý zjazd dole, kde sa dá oddychnúť. Je to nejaký 50. kilometr a ja sa stále cítim celkom fajn, takže nebadám žiadne problémy a teším sa ďalej, čo bude nasledovať. Takže v podstate jedem tam štvrtinu. Cítim sa zatiaľ fajn, ale absolútne neviem, ako mám zvoliť stratégiu na jedenie. Takže uvidíme, či ma odpáli, či nie. Zatiaľ som dosť málo jedol, fungujem z raňajok.
nekonečných šotolinových vážniciach prichádzame k občerstovačke, no a tu robím svoju prvú chybu, kde si vravím, že však ja môžem ísť aj ďalej bez občerstovačky, a tak pokračujem ďalej a neuvedomujem si, aký to bude mať dopad neskôr. Občerstovačka je na nejakých 900 výškových, no a my zase šlapeme na niečo cez 1200. Neviem, prečo som sa všetkým zdravil po slovensky, ale každopádne ideme zas dolu, takže myslel som si, že si aj trochu oddychnem, no ale prichádzajú celkom zložité technické traily, ktoré mi dajú zabrať na vrchnú časť tela, ale trošku aspoň naberiem sekundy. Hop. Trochu oddychneme na zvážniciach a ideme pokračovať v ťažkých jazdoch. Niekde ten tunel, čo? Grapes in hand looking up, and this wine fills our cup.
skin brown. Music play, the fist begin. Fills the air, steps quicken. Maličký kopček smerom hore a opäť pôjdeme z jazdy a dáme zabrať rukám. Rose-colored lips, 1,000 candles glowing face. Music play, wind is blowing. Light as a feather, bright as the moon. Music play, the fist begin. Right. Fills the air, steps quicken. Eden gates, high fresco. Glowing note between these walls. Zišli sme fajnové z jazdy, cítil som sa celkom dobre, no ale prichádzali extrémne stúpania. Ja som samozrejme tým z jazdmi popredbiehal lepších pretekárov, ktorí potom ma predbiehali cestou hore, čo mi vôbec na morálke nepomáhalo a začínal som mať svoju prvú krízu, ktorá prichádzala pred 80. kilometrom a začínam mať reálne problémy.
a keď sme týmto trailom prešli z 1100 na 450 výškových a zistil som, že je tu čerstvačka, tak konečne som sa najedol. Čo to len dalo, je tu toho dosť na výber. Doplním vodu, dám si nejaké syry, sušenú klobásku, jonťák a idem ďalej. To čo za stúpanie? Začína naozaj skutočne strmé stúpanie, ktoré skoro celé bolo potrebné vytlačiť hore, nedalo sa to nejak prejsť. Samozrejme ma všetci obiehajú a na morálke mi to nepridáva a začína vrchol mojej krízy a uvedomujem si, že toto bude naozaj náročný deň. Nie som ani v polke, ale trápim sa riadne teraz. Fú. Krízovú časť som prešiel, prichádzame do dedinky Weissenbach. Tu je bufet, takže si idem trochu oddychnúť a poriadne sa najesť a skúsiť sa refreshnúť do ďalšej časti. Čo sa týka mapy, tak sme ako keby ukončili jednu pasáž, ktorá je na pravej strane a ideme sa vrátiť späť na stúpanie, ktoré som išiel úplne na začiatku a ktoré bolo akože také testovacie, som hovoril. A potom sa vrátime späť k jazeru, opačne ako sme prišli v podstate a obídeme celé jazero. Stadiaľ nás čaká asi najťažšia pasáž, ale o tom som ešte teraz nevedel a preto som aj ďalej pokračoval. Teraz som v bufete strávil trochu viac času, dal som si viac jedla, uvidíme, či ma to nakopne. Poviem výrazne pomalšie, že odteraz uvidíme, či to stíhame, ale my sme, takto sme prišli, no. Počujem češtinu, tak sa priováram. Ako sa ide, chlapi? No, je to Dobre? ešte dobrý. Ešte dobrý? Určite. Ešte to príde, super, dobre vedieť. Ja som tu prvýkrát, takže... Tak to to. A to je už máme za sebou, protože... Hej, to som chcel počuť. No, to bolo hnusné. Ale Salzburg, tam jsou lidi, tam je to tajná říká, že asi na to nemyslíš, protože tam je to demrak lidí a hecnou. Jasné. Má Rozan, to je půlky tím dělá Salzburg, takže ten si pak dá přežít. Áno. A on ten poslední hrbel, to už zase člověk je v takové euforii, že je to fakt poslední. Ešte mi dali chalani pár rád, trochu sme pokecali a potom išli svojím tempom ďalej, lebo išli o niečo rýchlejšie ako ja, tak samozrejme som to nechcel prepáliť a nenaháňal som sa za nimi. Po nejakých nudných 500 výškových metrov zase ideme späť do dedinky Bad Goisern, kde sme štartovali a ideme prejsť popri jazere a kde si trochu oddychnem. Sorry.
Dôvod, prečo som sa vlastne prihlásil na tento pretek je ten, že mali sme ísť v tomto čase na dovolenku, no a autom, no a chceli sme ísť na Lago di Garda, no a keďže to je skoro nejakých 8-9 hodín cesty autom, tak som chcel nejakú prestávku. No a chceli sme zastať pri týchto jazerách. No a zhodou okolností práve v tomto čase sa tu deje tento pretek. No a keďže som to poznal z Imrových videí na MT Biker, tak som si povedal, že to vyskúšam. Hneď som sa zaregistroval bez nejakého rozmýšľania. No a samozrejme, že som to potom o pár dní oľutoval a keď som videl a čítal blogy, že aké to bolo náročné, no ale čo, tak už som sa na to prihlásil, tak som tu a pretekám. From Croatia, all the best for you. Bratia a šteska mi poradili, že v tejto občerstvovačke, ktorá je pred záverečnou tretinou, si mám poriadne oddychnúť, dobre sa nájsť, tak som ich počúval, dal sa do pohody a pokračujem ďalej na najznámejšie stúpanie Salzberg. Začína takto strmým asfaltom a potom to prejde na takú serpentínovú turistickú cestu, ktorú človek neverí, že sa na bicykli dá vyšľapať, ale dá sa. Keď človek vyjde zo serpentín, ocitne sa na takomto peknom údolí, no ale strominy vôbec neprestávajú a neviem ako auta po tomto jazdia, ale je to celkom extrém toto vyšlapať hore. Po tvrdých stúpaniach prichádzame na ďalšiu občerstvovačku a už som si povedal, že na každej občerstvovačke sa budem dávať do pohody, pretože tento záver bol naozaj náročný. A tak sa tu pekne napapám, napijem a zase idem hore, kde ideme šlapať na veľký kopec s názvom Rozalm. Pri týchto teplotách okolo 36 stupňov to bolo dosť kruté, pretože celý čas na nás pieklo slnko a bolo to odkryté bez lesov, takže to bola celkom zábava. No a tento kopec ma už zlomil a už som ako formu oddychu robil chôdzu a kráčal som, chvíľu som si oddychol a potom som zase šlapal ďalej. Podarilo sa mi vyšlapať na Rozalm, no ale problém bol v tom, že ja som si myslel, že toto bol len vrchol Salzbergu a že ma ešte dve takéto stúpania čakajú, pretože samozrejme som to nepoznal a tak mi to aj tí Česi popísali, tak som to nejak mal v hlave zafixované.
No a dosť mi to hralo na psychiku. Keby som vedel, že mi ostáva už len jedno posledné stúpanie, tak možno aj nejaká tá eufória príde, o ktorej páni hovorili. Good. Po dlhom zjazde sme prišli k peknému jazeru, ktoré som zabudol natočiť. No a už zase šlapeme hore, teraz mala prísť tá eufória, ktorá ma mala hnať, ako hovorili bratia Česi. No ale tá samozrejme neprichádzala, pretože ja som si myslel, že ešte jedno takéto stúpanie má prísť. No a začali skutočné a poriadne útrapy, ktoré som ešte asi v živote nezažil a asi už ani nechcem zažiť. Nejakú časť som šiel peši, nejakú časť som zase tlačil, niekde som stál, sedel, stále som to menil, lebo už som išiel fakt, že z posledného. No a zároveň som aj zabudol to natáčať, ako som tam funil a bolo mi to úplne jedno. Mario, super! No ako som po týchto rovinkách išiel, na GPS-ka mi tiež zblbla a ukazovala mi len 6000 prevýšenie, no ja som kúkal, že ktorý kopec ešte ideme mi celý preliesť, nech to je tých 7000. No a zišiel som týmto zjazdíkom po ceste a už som si vravel, že za chvíľu príde zase stúpanie a som zvedavý, či vôbec stihnem tú dolinitu dôjsť. No a došiel som za nejaký chrbát nejakej baby, no a povedal som si, že pôjdem celý kopec za ňou takto zaseknutý a je mi jedno, že čo bude nasledovať. No obiehali ma pretekári, no ja som nevedel, že vlastne toto je celkom krátky kopček hore a už potom pôjde len cesta k cieľu. Záver bol naozaj ťažký, vlieklo sa mi to strašne dlho a každá jedna minúta trvala oveľa dlhšie. Teraz som už prišiel do dedinky Bad Goisern a už som sa nevedel dočkať na to, kedy prejdem cieľom. Samozrejme som sa snažil držať aj nejaké to tempíčko, nech ma už nik neobehne a nech už aspoň zostanem na takom mieste, aké mám. Cieľ bol pre mňa strašne dojímavý a bol som strašne šťastný, že som to prešiel, lebo to bolo asi najťažšie, čo som v živote spravil a dokázal. A tak si to užite so mnou, tá atmosféra je super. Deutschland,
To je extrém. To je... Čaute, takže hlásim sa tu z Bad Goisernu, teda ja som v dedinke Au a už je teda deň po preteku, už som sa vyraňajkoval a aj sa vyspal, stále sa cítim strašne unavený. Včera som teda zvládol tých 210 km, stihol som to v limite, čo som šťastný. Preteky boli veľmi náročné, do nejakého 80. km sa mi šlo celkom dobre. Mal som pocit, že to bude v pohodičke. Bude to spôsobené asi aj tým, že som sa aj dobre najedol, aj som sa relatívne dobre vyspal. V podstate všetko na ten začiatok som spravil, myslím si, že správne. Včera ale bolo 36 stupňov tu, takže bolo dosť teplo a nebolo ani obláčka nikde, takže zábery budú pekné. No, tie ste asi videli, takže zábery boli určite pekné. Aspoň tá prvá polka, ale utrpenie to bolo o to horšie. Potom ďalšiu chybu som asi spravil s jedlom, že som dosť neskoro asi začal jesť. Myslím si, že to sa mi tak vypomstilo. A ďalšia vec je, že jednoducho nemám na toto ešte tak natrénované. Medzi 85. až 90. som zažil asi takú prvú krízu. Potom som stretol takých Čechov, tí mi povedali, že to najhoršie mám za sebou. Či ma celkom oklamali, ale tak... Dobre, že to spravili. Ale dali mi dobrú radu, že sa mám ukludniť a ísť pomaličky vlastne pred tou poslednou tretinou, ktorá obsahuje skoro polovicu tých výškových metrov. Tam som v tej poslednej časti, to bolo už hrozné, tam som aj chodil, aj striedal to, lebo to bolo fakt náročné. Už som preklínal moje rozhodnutie, že ísť na Salsku. Ale teraz som veľmi rád, keď som prišiel do cieľa, tak to bolo veľmi emotívne. Ten záver do cieľa je brutálny, takže čím neskôr prídete, tým máte väčšie tie ovácie, keďže ja som prišiel dosť neskoro, takže som mal fakt, že veľké tie ovácie, takže to bolo fakt veľmi dojemné. Normálne mi vyhrkli slzy, lebo som bol v takom rozpoložení, že som sa cítil ako tí ľudia v extrémnych premenách, keď dobehnú svoj nejaký polmaratón, maratón, tak nejak som sa cítil. Ako som teraz si chystal kameru, tak som si všimol, že je celá masná, takže ospravedlňujem sa, asi tej záverečnej časti to video bude také rozmazanejšie, lebo jednoducho som si dával už menší pozor a všetko som mal masné, takže nemal som to ani do čoho utierať. Čo sa týka organizácie, tak je to tu fakt, že na brutálnej úrovni. Prvý chalan to dal za 9.33, to nechápem. Musel mať priemerku nejakých 21 alebo čo pri tých strmých stúpaniach si ja neviem predstaviť. Samozrejme musel vedieť dobre zjazdovať, ale tie stúpania niekde To je brutál, to ešte budeme dlho spomínať. Čo mi tu chýbalo, mne napadlo, že veľa ľudí to podľa mňa príde len si to akože prejsť. A dokonca podľa mňa aj keď človek si to nepríde prejsť, ale dostane nejakú prostred, nejakú strašnú krízu, tak potom už to vlastne ide iba prejsť. My sme tam boli v závere iba ľudia, čo sa tam snažili to dokončiť a mali fakt, že problémy. A mne napadlo, že by tam mohlo byť kľudne nejaký taká občerstvovačka v strede alebo ku koncu, kde sa človek proste riadne naje, že nejaký guláš by tam robili, že tam strávi kľudne aj 15 minút a poriadne sa naje. To si myslím, že by padlo vhod, lebo potom už človek, keď vidí tie banány, tie buchty, ja banán už asi týždeň, dva nebudem chcieť ani vidieť, lebo toľko som ich zjedol včera, že to som ich za celý rok toľko nezjedol. Bol tam pekný výber aj klobásky a tak, takže bol tam výber, ale chcelo to nejakú takú normálnu stravu, možno si myslím, že by mi to pomohlo. A tiež mi tam chýbali vecka, že predsa len za ten celý deň, že čúrať je v poriadku, ale ono, ráno sa mi podarilo ísť na vecko, ale ono počas dňa človek by šiel aj znova, ale nebolo tam nejaké taká občerstvovačka, kde by sa to dalo uskutočniť. Takže to mi príde také, že keď sa už človek až tak neponáhla a už si povie, že už to chce len dojsť, tak si myslím, že na takéto aktivity v pohode by človek vedel stráviť čas, aby si to tak lepšie spriemnil, lebo ono sa to nezdá, ale pri takejto 14, skoro 15 hodinovej extrémnej záťaži takéto drobnosti vedia spraviť veľmi veľa. Ja som na každej tej občerstvovačke vlastne zastal a tam som sa dal do kľudu, som sa tam pochodil, sadol, lebo nedalo sa to len tak stále šlapať, to bolo hlavne na hlavu, to bolo veľmi náročné, takže je to veľmi veľa o takej psychickej sile.
Takže dúfam, že to video bude dobré, keď ho zostriham. A teda dúfam, že ste si ho užili. Dúfam, že tam nebolo veľa pokazených záberov. Ale verím, že tá prvá polka bude určite dobrá podľa mňa. Niektoré z jazdy a niektoré pekné časti som bohužiaľ vynechal, ale čo už. Takže držte palce aj naďalej, pozerajte videá, kľudne sa opýtajte v komentároch niečo, dajte like, odber samozrejme a vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.